Vedeli ste, že ak do vyhľadávača zadáte mail.world, tak uvidíte všetky e-maily, ktoré si Epstein a jeho tým písali ostatným. Napríklad do vyhľadávača môžete dať aj Lajčák a tu uvidíte všetky e-maily, ktoré si Lajčák a jeho tým vypisovali s Epsteinom a jeho tímom. Takisto môžete kliknúť na JPhotos a uvidíte tu všetky fotky, ktoré sú momentálne dostupné. Napríklad si môžete prekliknúť Bill Clinton, Kevin Spacey alebo Mick Jagger. Takisto J-Drive, tu sú všetky dokumenty, ktoré sú momentálne dostupné, na ktoré si môžete klikať a takisto si môžete dodať lajčák a tu sú všetky komunikácie a SMS-ky. Tu je J-Flights, tu si môžete pozrieť všetky letenky, vybrať podľa rokov všetky letenky alebo iba jednoducho vybrať číslo letu. Ďalej tu máme JVR a tu si môžete urobiť túru Epsteinovej nehnuteľnosti. Napríklad sa môžete pozrieť na visiacu sochu. Dosť morbídne. Ďalej tu máme Jamazon, kde napríklad zistíte, že 24.5.2019 mu bola doručená kniha Lolita, podľa ktorej nazval svoje lietadlo Lolita Express, ktorým vozili deti pre ďalších pedofilov. Máme tu Jabuk a tu sú ďalšie fotky aj s menami. Lebo na tých fotkách, čo máte v JPhotos, tam nie sú úplne mená, takže tuto máte to pekne zosumarizované. Nezabudnite toto video zdieľať, nech sa o tomto čo najviac ľudí dozvie a prosím, kliknite na odoberať a dajte palec hore. Ďakujem.